dosť času na to, aby si pripravila také zmysluplné zakončenie. Takmer sa jej ale nepodarilo vyhodiť loptu. Pri nej Bakič. Už je zdvojený, toto je ťažká pozícia. Jones má možnosť vyhrať zápas a podarilo sa mu to. Predstavte si, Jamal Jones vyhráva zápas pre Prievidzu. Tak to sú emotívne momenty. Vidíme, že za Jamalom Jonesom tam prišla celá lavička Prievidze. Tak pre takéto momenty sledujeme basketbal. Bakič bol už v obklúčení a Jamal Jones v poslednej sekunde rozhoduje zápas.